Keď som bola dieťa, často som snívala, že sa vydám do džungle loviť staroveké poklady a objavovať miesta, na ktoré ešte ľudská noha nevstúpila. Čím som bola staršia, tým častejšie sa v mojich predstavách objavoval... Kiež by som mohla povedať Channing Tatum. Okej, nebudem klamať, bol to mladý Franco Nero. To her, it could only be a fantasy. The stuff dreams are made of. So easy, so effortless. So tasty. Musím povedať, že od dobrodružnej komédie Stratené mesto som nemala absolútne žiadne očakávania. Príjemne ma však prekvapila. Rozhodne netvrdím, že ide o čosi kinematograficky unikátne, ale žáner dobrodružnej romantiky obstál v skúške časom z dobrého dôvodu. Ak vás totiž neberie prostý milostný príbeh, môžu zaujať aspoň odľahlé exotické lokality, nebezpečná výprava alebo obvykle solidný zmysel pre humor. Od africkej kráľovnej po múmiu si žáner vypestoval určitý štandard, ktorý prekvapivo nie je ľahké dosiahnuť. Stratené mesto nemá najoriginálnejšiu ani najnapínavejšiu zápletku. Ani ako neposúva filmarinu dopredu. Jeho premisa sa inšpiruje snímkom Honba za diamantom z roku 1984 a nespočetným množstvom ďalších dobrodružných diel. Aj keď má v rukáve zo pár maličkých prekvapení, na jeho pointu dovidíte už z diaľky. Sandra Bullock tu stvárňuje v podstate vyhorenú spisovateľku románov z Červenej knižnice, ktorá oplakáva smrť svojho manžela, schopného archeológa. Loretta Sage však nie je vaša obyčajná piatková Danielle Steelová. Mali by ste o nej vedieť, že kedysi sama študovala skutočné tajomstvá stratených civilizácií. Bohužiaľ jej veľmi skoro došlo, že čitatelky väčšmi ocenia dvojzmyselné tajomstvá fiktívneho dobrodruha s volajúcou hrivou. Who the hell are you? Well, I'm a romance novelist. You're what? Časť jej trpkosti tak putuje na vrub opovrhovania vlastnou prácou. To môže prevýšiť snad len nechuť k modelovi z obálok jej kníh. Channing Tatum ako Alan je charizmatický hochštapler, ktorý sa až príliš stotožňuje s hrdinom Loretinej knihy. A tiež tak trochu vykradol Fabiove najlepšie triky, ako odomknúť ženské srdce. Hi, I'm Fabio. Please. Come with me to the world of romance, where every woman's fantasy can come true. Počas turné propagujúceho jej najnovšiu knihu je však zatrpknutá spisovateľka unesená bohatým bádateľom Fairfaxom alias Danielom Radcliffom, za čo strhávame Chrabromilu 10 bodov. Ten verí, že Stratené mesto z Loretiných kníh je skutočné a ukrýva poklad. Romantic novelist my ass. Únosom sa teda snaží vynútiť jej spoluprácu, no netuší, že Alanova lojalita a úprimná, až takmer naivná snaha pomôcť bude prekážkou v jeho plánoch. V absolútne nepremyslenej záchrannej akcii sekunduje Loretina vydavateľka Beth. Sexy. A bývalý príslušník Seals Jack, ktorý o tom jedného dňa určite napíše bestseller. What was it like getting Brad Pitt? V rámci hereckého obsadenia Sandra Bullock potvrdzuje svoj titul kráľovnej romantických komédií. Vyzerá hlúpo, neobratne a dokonale vo svojom živle. Channing Tatum zasa skvele zosobňuje typického filmového himba. Ak vám tento výraz veľa nehovorí, pozrite si naše video o mužských stereotypoch v popkultúre. Herec vyzerá, ako by vyskočil z obálky romantického paperbacku a k tomu totálne zlyháva v roli akčného hrdinu. Film ťaží najmä z toho, že obe postavy stavia do trapno vtipných situácií a musím povedať, že odčias Brendana Frasera a Rachel Weisz si nepamätám tak dobré budovanie chémie medzi hrdinami. That was nice though, finishing each other's sentences. Wow. Alright. Every change has a reason. Komediálnym šarvátkam hlavných postav ustupujú tradičné trópy hľadania pokladu cez šifry, hádanky a prepracované mechanizmy. Cesta k cieľu je vcelku jednoduchá a priamočiara, pričom nás drží zaujatých, ale nevyrušuje. Stratené mesto však predsa pracuje s určitou šablónou a stereotypmi, čo by sme mu dozaista mohli vyčítať. V tejto povedomosti je však čosi príjemné a okúzľujúce. Tvorcovia dobre vedia, aký film točia a nesnažia sa nanovo vynaliesť koleso. Snímok nie je natoľko výrazný a zapamätateľný, aby odštartoval v súčasnosti tak populárny fenomén franšízy. Napriek tomu zľahka aktualizuje a oživuje subžáner dobrodružnej romantickej komédie, ktorý dnes nie je úplne bežný. V podstate nám však film pripomína, prečo je tak populárny. Stratené mesto rozhodne nebude pre každého, no pokiaľ ste si užili spomínanú Múmiu alebo novší Jungle Cruise, je možné, že film obstojí aj pri opakovanom zhliadnutí. Po vizuálnej, príbehovej a atmosférickej stránke je to čisté dielo, ktoré cieľi na presne vymedzený segment publika. Za redakciu Nerdfixu mu teda udeľujem 7 bodov.
Delete. Delete. Delete.